Keď autori programu cez sociálne médiá poslali divákovi základnú indíciu most, tak som si predstavila taký dlhý most, ktorý prepája minulosť a budúcnosť, a po tom moste idú generácie Slovákov, ktorí nesú veľkú truhlicu, v ktorej sú tie naše krásne slovenské poklady. My ako Slováci môžeme byť hrdí na to, že tá truhlica doslova praská vo švíkoch. Je plná piesní, tancov, krojov. A keď už sme pri tom novom programe, otvoríme tú truhlicu a na vrchu tróni tá krásna slovenská parta. Sú to určite poklady z celého Slovenska, našich starých rodičov, prarodičov, ktoré možno sú už niekde aj zabudnuté, a myslím si, že tento projekt, poklady, ich tak trošku vyzdvihnú, dajú do povedomia, na ktorých už možno aj my Slováci sme pozabudli. Určite áno, lebo vlastne ten základ toho vlastne je tá pieseň ľudová stále. V každom tom bloku, ktorý sa robí, je vlastne základ pieseň. A vlastne to, že je to prerobené do modernejšieho štýlu, alebo že sa tam využívajú modernejšie prvky, tak práve to považujem za veľkú výhodu tohto projektu, že to vlastne môže osloviť oveľa väčšie spektrum divákov, a vlastne tým pádom sa tá ľudová pieseň, ten poklad dostane aj k ľuďom, ktorí možno to až tak nevnímajú alebo nezachytávajú v bežnom živote. Tak ako naši predkovia vytvorili tie ľudové piesne tiež svojím spôsobom, tak určite aj tie piesne, ktoré spracoval Tono Koňa, tak určite budú tiež pokladom, možno pár rokov pre tých ďalších ľudí, ktorí po nás zostanú. Takže tiež si myslím, že pracujeme s pokladom, ktorý je veľmi vzácny, a určite ten poklad bude pokračovať ďalej aj pre ostatné generácie.